Spoločný šampionát vyvrcholil najprestížnejšími pretekmi celého majstrovského víkendu. V kategórii mužov elit a U23 nastúpilo 172 pretekárov, z toho 61 zo Slovenska. Všetko sa to odohralo na 7 kolách v akejsi severnej slučke Žďaru nad Hronom. Na pripravenom okruhu sa nachádzala v polovici krátka pasáž s 2 menšími stúpaňami v okolí Kosorína, kde v predchádzajúcich pretekoch dochádzalo k selekcii najlepších jazdcov. Mužskú kategóriu však mohli zaujímať aj 2 krátšie kopce, ktoré sa jazdili v Lutile, poslednej obci pred páskou, a práve tu sa mohol vytvoriť rozhodujúci útok. Napokon sa tak aj stalo. Najväčšou hviezdou pretekov a najsledovanejším jazdcom bol Peter Sagan, ktorý pred podujatím povedal, že chce, aby na týchto pretekoch skončil majstrovský dres v tíme Bora Hansgrohe. V minulom roku ho získal Juraj Sagan a všetkým bolo jasné, že aj dnes bude pre slovenskú časť Bory voľbou číslo 1. Na štarte sa objavili aj Michael Koláš a Erik Baška, ktorí zvyšovali silu zástupcov nemeckej zostavy a boli pripravení na únik či špurt z akejkoľvek skupiny, kde boli favoritmi. Na medailu myslel aj Marek Čanecký, ktorý sa správne naladil v časovke a v lani bral nepopulárne 4. miesto. A v drese Dukly Banská Bystrica bol motivovaný najmä Patrik Tibor, ktorý zasa vlaňajší šampionát preležal chorý v posteli. Úvodných 10 km okruhu prebehlo na jednoduchšom profile, ale keďže cesta smerom na Handlovú nebola kompletne uzavretá, pelotón sa pohyboval len po časti vozovky, druhá časť bola ponechaná pre normálnu cestnú premávku. A hneď sa tu v prvom kole odohral pád, ktorý zastavil niekoľkých jazdcov. Už v druhej polovici úvodného okruhu sa vytvorila na čele pretekov situácia, ktorá rozhodla nielen o priebehu pretekov, ale z veľkej časti aj o výsledkoch. Do úniku sa dostalo 13 supersilných pretekárov, takmer všetkých favoritov z českej strany a jediného Slováka Juraja Sagana. Boli tam Kreuziger, Vakoč, Štibar, Sisr, Černý či Hník. Za nimi sa jedno kolo vetrala 5-členná skupina prenasledovateľov s Martinom Haringom z Banskobystrickej Dukly. Keď sa už zdalo, že sa pridajú dopredu a strácali iba 20 sekúnd, vpredu sa rozhodli zapnúť na vyšší stupeň a spájanie nedopustili. Pelotón každým ďalším kilometrom cítil čoraz väčšiu skepsu až beznádej a náskok čelnej 13-ky sa zvyšoval. V hlavnej skupine zo silných celkov ostala iba Dukla Praha a s početným zastúpením aj Dukla Banská Bystrica, no tí mali najprv vpredu Haringa a keď sa vrátil, už bolo neskoro. Na bufete boli ľudia svedkami mnohých nepríjemných udalostí, ktoré už akosi patria k podávaniu občerstvenia. Odohralo sa tu viacero pádov, ktoré nám na našu onboard kameru zaznamenal Kristián Zimáni. Jan Bárta z Bory sa vo 4. okruhu rozhodol nastúpiť pelotónu a skúsiť šťastie prakticky v individuálnej časovke proti čelnej skupine. K Mission Impossible sa pridal víťaz vrchárskej súťaže na okolo Slovenska Daniel Turek zo Cycling Academy. Vetrali sa za únikom až do samotného konca, no žiadny výsledok im to neprinieslo. V predposlednom okruhu sa rozhodli silnejší Slováci bojujúci o striebornú medailu odpútať od súperov a vytvorili skupinu, kde boli Peter Sagan, Michal Koláš, Erik Baška, Marek Čanecký, Patrik Tibor a Martin Mahďar. Takto absolvovali celý záverečný okruh a nikto z nich neodskočil. Čelo pretekov sa v záverečných 2 okruhoch niekoľkokrát rozdelilo a obrovskou aktivitou hýril najmä Josef Černý z Elkovú Autor, ktorému sa podarilo byť na čele pretekov viackrát a rozhodujúci únik vytvoril spolu so Zdeňkom Štibarom. Keďže za nimi ostali Kreuziger, Vakoč a Polnický, práca ostala na Kreuzigerovi a bol bez šance. Štibar viackrát Černému nastúpil a záverečný atak v poslednom kopci pretekov mu vyšiel. Prišiel si tak po solo víťazstvo a po slávkovej 2014 získal druhý raz dres národného šampióna na ceste, ktorý si tak bude môcť obliecť už na Tour de France. Černý zatlieskal výbornému publiku po zisku absolútne zaslúženej striebornej medaily. V špurte o bronz bol najrýchlejší Petr Vakoč pred Kreuzigerom a Polnickým. Jazdci Quickstepu teda vybojovali prvé aj tretie miesto. Už od prvého okruhu bolo rozhodnuté, že sa na slovenskej strane bude radovať Juraj Sagan. Získal druhý titul slovenského šampióna a so slovenskou trikolórou na drese bude pokračovať už na debutovej Tour. Bol v úvode v správnom čase na správnom mieste a výborne odhadol situáciu. Potom prišla do cieľa spomínaná menšia skupina slovenských jazdcov, kde sa bojovalo o zostávajúce 2 medaily. Petrovi Saganovi pochopiteľne nikto nechcel prestriedať a tak špurtoval z prvej pozície.
Za zadným kolesom mala Erika Bašku a obaja preťali pásku takmer spoločne. Peter zopakoval druhú pozíciu z Vaneška a Erik sa mohol tešiť z premiérovej medaily. Dukla Banská Bystrica spokojná byť nemohla, Tibor skončil 5., no preteky sa pre nich vyvíjali zle. Po titul v neoficiálnej kategórii do 23 rokov si prišiel Juraj Belan z Dukly Banská Bystrica. V záverečnom okruhu sa mu podarilo odskočiť od tímového kolegu Jána Andreja Culiho a menším prekvapením je tretia pozícia Adama Sása z týmu Pro Effect. Veľký cyklistický sviatok vyvrcholil krásnym zápolením českých pretekárov, no skončil miernym sklamaním zo strany slovenského diváka, keďže Juraja Sagana vpredu nikto neohrozoval, čo preteky negatívne poznačilo. Najspokojnejší boli bratia Saganovci, ktorí získali prvé 2 miesta a výborne sa naladili na vrchol sezóny. Určite im spadol kameň do srdca, že preteky zvládli bez komplikácií. Tak určite potešilo, no bolo tie preteky ťažké kvôli tomu teplu, ale v podstate to moje víťazstvo, alebo tak by som povedal, prirovnával k najväčšiemu šťastiu asi, čo som mal zatiaľ v cyklistike, lebo som bol v správny moment na správnom mieste a potom to už bolo v podstate oveľa jednoduchšie. No určite to bolo pred rokom ťažšie vybojovať ako tento rok. Aj okruh bol ťažší, ale vrajím, vyšla zrovna taká situácia hneď v prvom kole, že tam boli v podstate všetky najväčší českí pretekári a v podstate spolupracovali a behom v podstate pár kilometrov sa im podarilo spraviť taký nadskok, že už by to mal problém nejaký tým zísť alebo tak. Peter, chvíľu sa uvažovalo, že by ste možno aj dneska na Miša Kolára skúsili, príde jeho čas, možno aj za to, že v Katare to odkrútil perfektne. Určite áno, akože skúška, alebo teda šancu mal, akurát tým pádom, že odišla taká silná skupina vpredu, tak už sa taktiky zmenili počas preteku. To je to, čo hovorím stále, že taktika určiť sa pred štartom moc nedá. Nejaké nástredy sa dajú povedať, ale potom, jak sa to vyvinie, nikto nevie. Tak vytvoril sa tam početný únik, ktorom som tak trošku zaváhal, mohol som sa tam pekne odviesť, ako ľahké by to nebolo, ale išiel by som si v háku a mal by som istotu druhého miesta v elite. Ale no, chalani z Quickstepu a takto boli proste, oni keď nastúpili, tak nebolo to ľahké, no. Mne sa išlo ako veľmi dobre, len no vlastne keď sa to rozdelilo, aj keď vlastne Peter Sagan bol v tej skupine už ako pred tou mojou, tak tam vznikol pád na vetre, kde som sa zamotal a už vznikla diera 50 metrov a už som nemal síly na to, aby som to dorazil a už som sa sústredil na titul 23. A keď chcel som samozrejme bojovať o čo najlepšie umiestnenie v elite, ale no tak taký je šport.